Takže dnes vám ukážem, čo by ste mali robiť v Brawl Stars. Aký pekný skin. Ďakujem, nechcem. Hypercharge. Chvíľku si tu potváram. Ranke Star Dropa. Ďakujem. Legendary Star Dropa. Toto sa nemohlo stať. What the heck? To je môj vysnívaný brawler. To bude hard. Takže ja dúfam, že... Eď som si ich neotvoril. Oj. Dobrého mi nepadlo. OK, kašľam na to. Nie, nechcem mola. Preč. Cordelius, kde si tu si? Nemám gemy. Takže neviem, čo si kúpiť. 1000. Kúpim si jeho. Veď nedá vyzerať vlastne. Dobre, ideme hrať. Prvé, čo nemôžete robiť v brawlku? Hrajte furt s tými brawlerami, na ktorých máte najmenší tier. Potom budete mať samých botov. A free prospy. Keď chcete mať OP hráčov, tak hrajte s veľa tier brawlerami. Sekundu, takže je to lepšie, hneď. Ku mne. Jupiej, zabil som ťa. Ďalšia rada. Nikdy nehrajte Shelly. Si myslíte, že keď prídete do kríku, tak niekoho ľahko zabijete. Pravý opak. On vás ľahko zabije. Keď má 13 poveriek, tak ste GG. Rank 4, OK. Dá sa. Poď. Niečo dobre. Niečo dobre. Dajte mi lak. Dajte mi lak. Ja mám lak, nie lak. Takže... Kde je ten Cordelius? Tu je. OK. Dobre. Neviem, Hunter nejdem hrať. Challenge, aká challenge? O čo? Challenge. Championship. Nepotrebujem. Ale mohol by som skúsiť skôr Delphisto. Lebo tam bude botov. Wow. Áno. No tak, veľmi som sa nemal tešiť. Mám tu pro hráčov. Juj, skoro. Edgar otravný. Poď ku mne. Neznášam Edgarov. OK, je to vidno. A nie je lepšie. Sekundičku. A lepšie. Hneď. Jak som mohol vedieť.
že ma týpek dá. Sme GG. Ešte aj Toxic bude. Aha. Ešte aj Toxic bude. Nie, že či vyhra. Nope. Ty vole. GG. To už nikto nedá. Poď. GG. No. A ďalšia rada. Nikdy nehrajte Champion Challenge s najmenším tier, s najmenším vašim tier brawlerom. Inak dopadnete ako ja, lebo s ním neviete hrať. Idem na bounty. Idem na bounty. Dobre. Dosť. Tak, lepšie. Cordelius, daj to nejak. Kit, otravný. Kyťák. KitKat. KitKat. KitKat otravný jeden. Wow. 600 hápek mám a som glašov. Poď. Ale nejak nás dali. Nebude otačať? Tak je otačacia karta. GG. Kit, máš like u mňa? Sniper. GG. Takže asi mám všetky tipy. Takže od ďalšieho videa sa uvidíme.